Väčšina ľudí po vyvrtnutí členka vynechá jednu kľúčovú vec a presne to je, prečo si ho stále vyvrtneš. Jedno vyvrtnutie a odtedy sa to len opakuje. Oddychuješ, ľaduješ, sem tam to ponaťahuješ, ale aj také zle dopadne, že je to späť. Skutočný problém nie je mobilita. Je to strata stability a propriorecepcie. Mozog prestane dôverovať členku. Stabilizačné svaly v chodidle a okolo členka sa oslabujú a strácajú balans. Na začiatku musíš nohu nechať oddychnúť, aby sa zahojila. Ale po chvíli len samotný oddych nepomôže, aby si členok znovu naučil fungovať. Musíš znovu vybudovať sílu a prepojiť mozog s členkom, aby mu začal veriť. Proprioreceptívny tréning a balančné metódy výrazne znižujú riziko opakovaných vyvrtnutí, o mnoho viac, než len samotné naťahovanie alebo tejpovanie. Mám pre teba 3 metódy, ktoré môžeš začať robiť dnes a urýchliť svoj návrat. Jednonožná rovnováha na boso. Stoj 30 až 60 sekúnd na jednej strane 3 série. Zapneš stabilizátory členka aj chodidla. Sila predkolenia. Rôzne varianty výponov, pomaly, kontrolovane. To je kľúč dlhodobej sile. Jednonožné výpony lítok. Zlepšia plantárnu a dorzálnu flexiu. Zásadné pre tlmenie dopadu. Zarad tieto 3 veci, buď konzistentný a sleduj, ako sa tvoje členky menia. Ulož si to a daj follow. V 4. časti sa pozrieme na duck feed, prečo vznikajú a ako to riešiť.